A upozorňujem, že video slúži čisto na informačné účely. A v žiadnom prípade neodporúčam ani nenavádzam na užívanie nejakých psychotropných látok, drog alebo rastlinných omamných látok. Video je za účelom teda informovania a je to všetko o sprostredkovaní informácií z voľne dostupnej literatúry, z voľne dostupných informácií, ktoré sú na internete alebo teda z nejakých vedeckých článkov. Takže poďme na video. Dobre, takže dneska si rozoberieme meskalín. Chcem spraviť z tohoto nejakú radu, radu podcastov, takže dneska by sme si asi v prvom rade rozobrali meskalín a budem sa to snažiť povedať úplne, že laicky. Samozrejme nejaké odborné veci budem musieť taktiež povedať, ale teda poviem to úplne čo najviac vyčílene. Takže čo je to meskalín? Meskalín je látka, ktorá sa nachádza v kaktusoch, ale aj v iných rastlinách vlastne na svete. Je to látka, ktorá sa radí do skupiny fenetylamínov. Túto skupinu hlavne nejak objasnil, zdokumentoval a hlavne aj rozšíril Alexander Shulgin, ktorý bol vlastne veľmi významný chemik. Meskalín do tejto skupiny patrí dopamín, adrenalín, metamfetamín, zároveň rôzne amfetamíny, niektoré stimulanty, ktoré majú halucinogénne účinky. Takže naozaj sú to stovky a stovky látok, ktoré patria do tejto skupiny. A my si teda dneska rozoberieme meskalín. Takže poďme na to. Meskalín sa nachádza v kaktusoch z rodu Trichocereus, Ariocarpus, a potom v lofofore. Niekto to asi určite pozná. Lofofora vlastne má kultový názov peyote a potom je tu San Pedro, ktorý radíme do skupiny Trichocereus. Takže mohli by sme si asi najprv povedať nejaké účinky. Nebudem asi hovoriť absolútne, že dávkovanie alebo takéto veci, ktoré by mohli na to užívanie navádzať. Každopádne túto látku určite neodporúčam, pretože a hlavne nie na Slovensku tieto kaktusy jesť. Sú legálne aj na pestovanie, na prácu s nimi, pretože niektoré z tých väčších ako Trichocereusy sa používajú ako podložky na vrublovanie kaktusov. Vrublovanie je prakticky toto, že máme kaktus a dáme na ňo druhý kaktus. To je malinké peyote napríklad. Čiže na toto sa používajú Trichocereusy. Mám tu nejaké malé Trichocereusy, nejaké malé San Pedra, Peruvian torče, tieto majú niečo cez rok. Mám tu aj nejaké väčšie kúsky. Samozrejme na Slovensku alebo v nejakých chladnejších európskych krajinách tieto kaktusy bohužiaľ neobsahujú meskalín. Ani nie, že bohužiaľ, ale teda neobsahujú, pretože nie sú v prostredí, ktoré kaktus alebo teda rastlinu pravdepodobne alebo teda dostatočne stresuje na to, aby tento meskalín tvorila. Takže táto látka väčšinou účinkuje po orálnom podaní a nejakých 8, 14 aj viac hodín, záleží od množstva, ktoré človek skonzumuje. Jedná sa o látku, ktorú ľudia väčšinou popisujú ako niečo medzi Xanaxom a LSD. Pardon, ja sa skontrolujem môj iPhoneový mikrofón. Čiže je to niečo medzi Xanaxom a LSD. Je to jedno z najstarších psychedelík, ktoré sa užívali už vyše pred 5400 rokmi severoamerickými a stredoamerickými indiánmi, ako boli Tarahumarovia a Huicholovia od Peru, Ekvádor a vlastne peyote sa užívalo viac o hore, vlastne od Mexika až po Texas. No ale táto látka teda, ako som hovoril, takéto má účinky. Čo sa týka vizuálnej stránky, teda tých pseudohalucinácií, tak ľudia to popisujú ako viac do priestoru, menej kaleodoskopické, akože 2D, ako aby som to nazval, ale skôr viac 8D v priestore, viac to dýcha a je to veľmi jemné psychedelikum. Samozrejme pre niekoho môže byť náročné, ale teda jedná sa a popisujú to ľudia ako viac jemnejšie. Nie je také prudké ako napríklad psilocybín alebo podobné látky. Takže kto asi vlastne k tým účinkom. Ďalej tam človek môže pociťovať samozrejme eufóriu. A väčšinou sa dostavuje aj vazokonstrikcia a podobné veci, pretože väčšinou teda je konzumované pomocou alebo teda prostredníctvom toho kaktusu. Je to veľmi ťažké na žalúdok
Takže s tým človek, ak užíva túto rastlinu, musí počítať, že môže prísť k zvýšenému tlaku, k ochabnutosti svalov, k rozšíreným zornicám, môže byť človek zmetený, samozrejme, ako u každého iného psychedelika, alebo teda. A čo sa týka panikárenia, človek určite môže taktiež spanikáriť, ako na iných psychedelikách, ale teda tým, že toto není také rázne, toto psychedelium není také rázne, tak je veľmi málo prípadov z toho, že by človek sa dostal do nejakej psychózy, toxickej psychózy, alebo že by mu to dokonca vyvolalo nejaké psychotické ochorenie, alebo teda nejakú prvú epizódu schizofrenickú, psychotickú. Takže asi to z toho, no. Je to ako každé iné psychedelikum, ale teda určite sa to líši tou dĺžkou, podobne aj pocitom, fyzickým pocitom a zároveň aj vlastne tou vizuálnou stránkou, ktorá sa jemne troška odlišuje od tých klasických psychedelík, ako je, čo poznáte, LSD, huby a takéto veci. No, k tradičnému užívaniu by som sa taktiež mohol dostať. K tradičnému užívaniu vlastne užívali tarahumárovia a huičolovia. Tradične sa to užívalo sušením. Vlastne, keď prišli Španieli, myslím, že to boli Španieli, alebo teda tí, čo obsadili Ameriku, tak vtedy bolo v jednej knihe písané, myslím od Paula Stameca, že maskovali vlastne užívanie meskalínu tým, že klobúky usušených húb boli vlastne presne také isté, alebo teda boli na nerozoznanie od tých meskalinových koláčikov, ktoré boli vlastne usušené peyote. A teda vlastne mohli toto do určitého času zamaskovať. A väčšinou to prebiehalo tak, aspoň teda pri Mexiku, že niektoré kmene za tým cestovali desiatky, stovky kilometrov, takže prakticky dni, pokiaľ nie týždne. A teda prebiehala tam určitá rituálna spoveď, fasting a podobné veci, odmietanie potravy, odmietanie nejakých sexuálnych potrieb a takto. Hej, to bolo úplne normálne, je to rituálne. Oni to vlastne brali ako božstvo, dajme tomu, ako božstvo, ako určitú rastlinnú dušu, ktorá má liečiť. Aj vracanie prakticky pre nich je vždy očista, liečenie. To znamená, že ak človek pri tomto vracia, tak logicky je to z toho, že prakticky je to veľmi horká látka, ktorá obsahuje aj určité narkotické látky, obsahuje zmäsku hordeninu, lofoforínu, pelotínu, anhalonínu a podobných vecí a teda človek sa môže proste aj dokrcať. No a oni to brali ako očistu, že má niečo v sebe človek zlé proste, že nie je dostatočne očistený. A oni prakticky brali tú očistu ako niečo dobré. Čiže to, že sa zgrcáte, tak oni to brali v pohode. Keby to tak bereme z alkoholu, tak sa očistuje asi každý druhý, ale tak to je alkohol. Proste to účinkuje, a keď si moc vypijete, tak preto sa dogrcáte. No a oni pritom prakticky tancujú, teda najprv prebieha tá spoveď a nejaké takéto veci. Väčšinou si sa aspoň teda viac na severe si sa dajú do tepy, čo sú vlastne tie obrovské stany, tie obrovské špicaté stany, zase skontrolujem mikrofón, tie obrovské špicaté stany a vlastne tam konzumujú túto rastlinu sušenú vlastne celú noc, zjedia niekoľko desiatok možno klobúkov, možno menej, nie som si teraz úplne istý a vlastne fungujú takto celú noc a spievajú a hrajú sa tam prakticky piesne, ktoré sú veľmi rytmické a hlavne veľmi rýchle. Tá basová linka, kde vlastne hrajú rýchlo na bubon, tak je veľmi rýchla a mala by navodzovať alebo usmerňovať rôzne tie halucinácie alebo pseudohalucinácie, čo človek zažíva, pretože rozdiel medzi tými halucináciami je taký, že ak človek zažíva halucinácie, tak je to veľmi nebezpečné. To začínajú napríklad schizofrenici. Je to niečo, čo neviete rozoznať. Hej, vy si myslíte, že to je reálne a nie, že vám to navodila látka, preto je to nebezpečné. A pseudohalucinácia je prakticky halucinácia, ktorá viete, že není reálna, že je to spôsobené určitou látkou alebo nejakým psychickým stavom alebo nejakým stresovým rozpoložením človeka. Keď proste je dlho vystresovaný, tak napríklad pseudohalucinácie sú pod nejakým tlakom, úzkostnými stavmi, nedostatkom spánku, úplne že reálne halucinácie, tie už sú potom nebezpečnejšie, tam už je nejaké riziko seba poškodenia a takto, alebo teda proste je to nebezpečné. Je to nebezpečné. Potom
by som sa mohol asi dosť k tomu, že vlastne tento meskalín, napijem sa, úplne odborný podcast jak Magor. Tento meskalín obsahuje iné rastliny. Ďalej je tu Ariocarpus. Ariocarpus fissuratus a rôzne Ariocarpusy. A ďalej existuje aj vlastne alkohol, ktorý sa pije v Mexiku, volá sa mezcal, ale neobsahuje meskalín. Je to vlastne z úplne inej rastliny, len teda ľudia si ho môžu pomýliť, väčšinou turisti, že obsahuje meskalín, ale neobsahuje meskalín. Samozrejme obsahuje aj troška iné psychotropné látky, pretože tá látka obsahuje iné psychotropné látky, samozrejme. Celkovo, ten meskalín je prakticky, není to účinok len tejto látky. Tie kaktusy sú výnimočné teda hlavne tie z Mexika, to peyote, inak môžem vám peyote ukázať. Tak to môže vypadať peyote. Sú to veľmi pomaly rastúce kaktusy, rastú do takejto nejakej veľkosti, môže narásť z 10-20 rokov. Toto je presne odroda peyote Lophophora williamsi caespitosa. Indiáni tie hlavičky režú, A tie kaktusy sa vyznačujú tým, že im potom narastie z tej odrezanej časti ďalšia hlavička. A vlastne ten kaktus má takú genetiku, táto caespitosa, že tým, že Indiáni to neustále rezali, tak ona už si sama od maličkého veku, veľmi maličkého veku, ja som ich mal asi niekoľko týždňové, tak si formujú vlastné hlavy. Takže aj takto môže fungovať, keď stresujete kaktus nejak dlho, alebo dajme tomu stovky, tisícky rokov, tak tá genetika, rastlina si tú genetiku nejak pozmení. No a ide o zmesku. Obsahuje určité narkotické látky, ako aj napríklad ten hordenín. Hordenín sa používa ako srdcový stimulant, mám pocit. A pelotín lophophorien. Samozrejme, na užívanie, teda to rituálne, tak sa väčšinou používa Lophophora williamsi, pretože je tam ešte Lophophora diffusa, Lophophora freechi, ktorá narastá len maximálne nejak 2 cm, ale tieto majú vlastne zvýšené hodnoty tých narkotických alebo tých viac toxických látok a menej toho meskalínu. Preto je to nebezpečnejšie pre človeka, pretože áno, taktiež obsahuje meskalín, ale musíte si byť istí s tým, aký je to druh, pretože teda obsahuje narkotické rôzne látky. A ono je to špecifická rastlina, pretože tá Lophophora williamsi má prakticky tie látky utvorené alebo tak nadávkované v tej rastline, že je to fakt, že presne príroda stvorila proste koktail, čo vám spraví stav, aké vám spraví, a je to klasický, alebo teda úplne super, že bezpečné, dajme tomu. Pod dohľadom, alebo teda v tej krajine, kde obsahuje tie látky. Okay? A čítal som aj štúdiu, kde bolo vlastne písané a vysvetlené. Myslím, že to je nejaká nemecká štúdia. Inak prvý človek, čo syntetizoval meskalín, bol práve Nemec. Potom to bolo syntetizované ešte niekoľko miliónkrát aj Albertom Hofmannom. Ale teda jedna nemecká štúdia, kde porovnávali prakticky nejaké toxické látky, aj čo my užívame na každodennej báze, ako je fluor alebo chlór a podobne, tak meskalín je menej toxický, alebo aspoň zo štúdie vykvitlo, že meskalín je menej toxický ako chlór, ktorý užívame. Takže tá toxicita, viete si tú toxicitu asi predstaviť. Ale to je meskalín, to není tá zmeska, ale teda je menej toxický ako chlór, ktorý príjmame dennodenne, ak pijeme vodu z točky. Takže tým sa tá rastlina vyznačuje. Samozrejme, ten meskalín prečo neobsahuje na Slovensku, alebo teda v tých chladnejších krajinách. Jedná sa o teóriu, že prakticky kaktus, ako okolie nadobudne 35 stupňov, tak kaktus má vlastne ochranný mechanizmus. Kaktus má ochranný mechanizmus taký, že sa zastavuje rast. Rastové hormóny sa pozastavujú, aby kaktus dokázal prežiť. Na 35 stupňov kaktus zastavuje svoj rast. U peyote je teória taká, pretože San Pedro a Trichocereus rastujú v Andách a podobne. U peyote je teória taká, že vlastne meskalín je rastový hormón v takýchto extrémnych podmienkach, čo sa týka tohto kaktusu. Takže vlastne zastaví sa normálny rastový hormón a nastupuje meskalín. Niekto zase hovorí, je potom tá teória celá o tom, že prakticky ten meskalín sa tvorí v stresových podmienkach. Zoberme si, aké je počasie napríklad v Andách. Je tam teplo, je tam zima, fúči tam, prší tam, kaktusy tam taktiež proste rastú. Čiže významné je to, že má na to určite
nejaký dopad počasie alebo teda tie vonkajšie stresory, ako sú kvapky, porezanie toho kaktusu, pád toho kaktusu, škodci rôzny a zástup počasie a proste všetko toto. Preto to na Slovensku neobsahuje. V Čechách bola robená prakticky výskum. Teraz neviem, či to bol pán Pavlíček, nejsom si istý, alebo nejaký iný kaktusár, kde vlastne robili vzorky z kaktusov. Zistilo sa, že aj keď boli v skleníkoch, kde sú fakt, že super podmienky a prakticky sa približujú tie podmienky, aj čo sa týka pôdy, tej vápenitej, sa približujú tej norme, v akej by mala rásť, tak aj tak neobsahovali, alebo obsahovali minimálne stopové prvky, fakt, že meskalínu, takže preto táto rastlina je v milión európskych krajinách proste legálna, čo sa týka pestovania. V Amerike funguje American Native Church, čo je prakticky ako bola válka proti drogám v 60. rokoch, tak aj meskalín bol prakticky zakázaný. Native people, aby to nemohli prakticky užívať ani ceremoniálne, tí si to však potom vlastne nejak vydobili nejakým spôsobom, aby to ceremoniálne užívať mohli. A preto bola založená táto American Native Church. Ide o to, že prakticky nejakým spôsobom prijali kresťanstvo, prijali Ježiša Krista a teda môžu neustále tie kaktusy pestovať a prakticky s nimi pracovať popri týchto náboženských rituáloch a len teda je tam zahrnutý kus kresťanstva. Neviem úplne presne, ako to je, ale teda túto informáciu ja mám uloženú. Oni na kaktus, teraz neviem, či to boli tarahumárovia, čo som spomínal skorej, alebo hujčolovia, Oni ho nazývali hikuri, alebo čikuli, čo bolo prakticky, je to native názov pre tento kaktus. A oni prakticky mali boha slnka, Padre Dio, a hovorili, že on sedí po pravici. Ako kresťania napríklad majú, že sedíš po pravici boha otca všemohúceho. Proste nejak tak. Čiže oni to mali zase s náboženstvom spojené takto. Čo sa týka Ant, tam to užívali, čo som pozeral, tak normálne, že sa schádzali so šamanmi, alebo teda s curanderos normálne v chatrčiach, tam sa vlastne z toho robila polievka alebo nejaký vývar. Ten varili niekoľko dní, tak sa to aspoň ceremoniálne robí. Nebudem zavádzať do ďalších informácií, ako sa to robí, ale teda takto sa to robí. A hej no, a užívali to tam taktiež sa z toho grcia. Je to proste, môžem vám to ukázať? Asi takýto. Hej, tie sú viacej modré, mám tu nejaký Cuscoensis a mám tu ešte nejaký 1 metrový, ten mi padol pred pár dňami, takže ten vám moc neukážem, hej. Ale teda v tom rode Trichocereus už je to rozmanitejšie a všetko to padá do rodiny Trichocereus macrogonus, to znamená niečo veľké, lebo sú fakt, že veľké, brutálne veľké tie kaktusy a teda radí sa sem Peruvianus, Brigesi, Macrogonus, samostatná jednotka, hej, a Pachanoj, čo vlastne znamená, ten je vlastne San Pedro, a to taktiež súvisí s tým kresťanstvom vlastne, že brali to niečo ako diabolské Španieli, ktorí prišli okupovať a teda ho nazvali Svätý Peter. A vlastne pod touto zástierkou taktiež to užívanie tam pokračuje doteraz, vlastne to volalo San Pedro. Aby sme si tie kaktusy nejak vedeli predstaviť, tak tie kaktusy sú síce nejakou posvetnou medicínou, ale rastú tam ako plevel. Aspoň teda tie Andy a okolie. Tam rastú ako normálne pri ceste ako plevel. Sú tam z nich normálne dokonca robené reálne lesy, ale teda väčšinou látky, ktoré sú psychotropné, ako napríklad aj marihuana, tak tam, kde rastie, tak rastie ako plevel. Hej. A na Slovensku máme napríklad durmany a máme tu... Čo tu máme? Ja to poznám reálne väčšinou len po anglicky. Henban tu máme a nejaký rulík zlomocný a podobne. To znamená, že tiež taktiež sú to proste plevely. Sú to proste plevely, čo rastú pri ceste, ale väčšinou sú teda halucinogénne, psychotropné, alebo teda proste fungujú ako deliriant. Inak na Slovensku to máme docela halus, že tu všetky halucinogénne rastliny, skoro všetky, čo máme, tak sú prakticky tak toxické, že takáto je hranica medzi tripom a vlastne tým, že sa vám niečo stane, alebo že to bude letálne, že proste zomrete, alebo teda aspoň toxické, že skončíte v nemocnici. A čo sa týka napríklad durmanu, ktorý obsahuje skopolamín,
takéto látky, tak z neho väčšinou sa vám môže spustiť toxická psychóza, alebo väčšinou tie delirianty sú, k tomu sa dostanem v inom videu, ale väčšinou tie delirianty sú teda skupinou látok, alebo majú taký efekt, že ten efekt sa moc nedá nejakým spôsobom kontrolovať, ako tým, že keď sa napríklad na lysergaminu alebo LSD a podobne ukludňujete, ale teda tá látka vám udáva smer. Tá látka vám väčšinou udáva smer a je to proste ako keby jednosmerná cesta. Takže to som trošku odbočil, ale takéto sú tie kaktusy. No. Na internete sa dajú dohľadať kľudne voľnodostupná literatúra. Je veľa výskumov na meskalín. Taktiež sa dajú nájsť aj vlastne tie huichol ikarosy alebo ikarosy, ktoré sú vlastne piesne, ktoré sa tradične pri týchto ceremoniách v tých stanoch spievajú. Sú teda veľmi rytmické, tá basová linka je tam teda veľmi rýchla a taktiež sa tam používa aj práca nejaká s dýchom. Keď sa tam napríklad vracia, tak sa vracia do ohňa a potom sa to zahrabáva, že vlastne sa to vracia tá špina alebo tie diabolské nejaké veci v nás, tak sa vraciajú potom naspäť zemi, takže takýmto spôsobom to nejak prebieha. To by bolo za mňa asi všetko dneska, čo som mohol zdieľiť, tak som zdieľil. Dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že ste si z toho niečo zobrali. Ak chcete dať like, dajte like, ak chcete zdieľať, kľudne dajte, ale o tom mi absolútne nejde. Chcem len proste zdieľať svoje info s vami a dúfam, že vás to teda bavilo a ďakujem, vidíme sa v ďalšieho videa.